Gerkan, diaľničná polícia. Naozaj ti ten chlap utiekol? Super. Šéfka má skvelú náladu. Čo ste to zase vyviedli? Tí dvaja diaľniční poliši zmarili preber. Keď chcú vojnu, budú ju mať. Ten hlas poznám. Máme zameraný mobil. Nehýbte sa, oficiálny hnúť! Čo je toto? Diera do sveta? Odhodte zbraň! Nie, ty ju zahodíš! Bože, to je bomba! Všetci vám rýchlo, všetci chodte von! Sledujte prípady Kobry 11. Pondelok až piatok o 16.55 na Markíza Krimi.